Jaj, táta sa tak zle uzluje. Úrka, počúvaj ma, môžeš mi, prosím ťa, nehádaj ten pietok do ksichtu, do ksichtu. A ako ti mám trafiť do toho vreca, keď s tým furt mixluješ? A ako s tým nemám mixovať, keď mám otipelé piesku? Ale no, tak chlapi. Kamaráci, nebudrujce, makajce, dávaj, hej. A ty sa do toho nemiešaj, ty. Jak vyzeráš, Kiki, čo? Jak vyzeráš? Ako zrkadlovky a šnorchel, to si ako pripravený na prívalovú vlnu? Ty temu akurát rozumíš, Feri. My východňare máme svoj štýl aj pri katastrofe. Vy východňare, vy ste sami jedna veľká katastrofa. Čuj tu, Feri, kebyže netrývam to ten fúrik teraz, tá tak chce si s tým pod klárkom. Šéfko, hey, šéfko! Stačí dosť toho, už sa nehádajte. Čo to má znamenať? Tam katastrofa je za rohom. A vy tu vedete, žabomyšie vojny, makajme. No. Presne tak, chlapci, presne tak. Hovorí pravdu Maroško, presne tak. Ja už nevládzem. Ozaj, a koľko zostalo toho písku na tej parcele, čo som vás tam, jak sa hovorí, poslal? Minko, habadej, ešte habadej. Čože? A jak je toto možné? Ja neznam, Minio, jak je toto možné, bo už sme obložili celý rybník i celé mestečko. A kostol sme obložili. Čo, vrecia sme až po zvonicu hore nakladli. No, no. A ešte pre istotu sme dve vlečky vysypali do zakristie. Aj celú banku, Minko. Aj banku celú sme obložili. No. To je teraz jedna nedobytná pevnosť. No tak to ste nemuseli fízli zrovna. Miňo, daj nám dačo zjesť, lebo ja už tu potajomky aj z toho piesku odjedám. Ja jesť, hovoríte. Jasné, no však... Však jesť, jesť, no. Však není problém, fízli. Miňo, už nevládzeme. Ja tuším, mi volá, kto volá. Počkajte, hneď sa pozrie. Aha, docent Ilko, je to možné? Chlapi, nehnevate sa, ale to musím zdvihnúť. No. Ilko? Sérus, kamarád môj dobrý. Sérus, tak jak to vyzerá? Čože? Už zajtra, že to príde? No ale veď si hovoril, že tá prívalová vlna má prísť až koncom týždňa. Kristuš a Mária. Tak dobre. Dobre, ideme sa teda nachystať. Chlapi. Čo je? Chlapi, zle je. Zle je, chlapi. Čo je? Volá Lilko. Prívalovka k nám dorazí. Už zajtra, chlapi, to nestihneme, to nestihneme. Neexistuje, to nestihneme. Zajtra dorazí, nestihneme. Nestihneme to. Nestihneme, chlapi. Počuješ, Miňo, my to stihneme. My sme správni policajti. Makáme! My teraz makáme! Vyťahneme rukávniky! A ideme na to! A my to dokážeme! Druhý pytel! To sa chlapi! Druhý pytel! Ah.